Už som nevedel, čo mám uvariť. A tak prišla na rad osvedčená klasika. Pizza a na ňu čo dom dal. Z vlažnej vody, trstinového cukru a sušeného droždia som urobil kvások. Do múky na pizzu som primiešal čajovú lyžičku soli, pridal som olivový olej, potom som pridal nabehnutý kvások a zvyšnú časť vlažnej vody. Všetky suroviny na cesto som nechal v kuchynskom robote vymiešať do hladkého cesta. Misu s cestom som zakryl potravinárskou fóliou a cesto som pri izbovej teplote nechal kysnúť asi 1 hodinu. Pracovnú dosku som pomúčnil trochou múky, na pomúčnenú plochu som potom vybral nakysnuté cesto a cesto som ešte trochu v rukách prehnietol. Cesto som potom rozdelil na 6 rovnako veľkých častí. S kúskou cesta som vypracoval bochníky. Bochníky cesta som zakryl útierkou a nechal som ich asi 20 minút nakysnúť. No a teraz som z každého bochníka vyváľal cesto do tvaru pice. Použil som špeciálnu múku určenú na pizzu. Tá múka má vyšší obsah lepku a potom sa dá cesto krásne naťahovať. Pred nejakým týždňom som údil domácu šunku, no a tak z nej teraz poodkrajujem niekoľko plátkov, ktoré potom rozložím na pizzu.
Odkaz, ako som pripravoval domácu šunku, nájdete pod videom. Suseda mi z Maďarska priniesla takýto krém na pizzu, no tak ho idem vyskúšať. Paradajkový krém na pizzu som rozotrel na cesto. Na cesto som nasypal trochu oregána, rozložil som plátky domácej šunky od kosti, pridal som niekoľko plátkov dusenej bravčovej šunky a domácu anglickú slaninu. Pizzu som posypal strúhanou goudou, no a nakoniec som pizzu posypal zrnkami kukurice. Ak chcete, môžete si na pizzu pridať čokoľvek, čo vám chutí. Pizzu som piekol v rúre rozohriatej na 250 stupňov Celzia a nechal som ju piecť asi 10 minút. Samozrejme, pizza by sa mala piecť ideálne pri teplote nejakých 350 stupňov Celzia. No, pizza je hotová a teraz už ju musím iba naporcovať. Ak sa rozhodnete urobiť pizzu podľa tohto receptu, dajte mi prosím vedieť, ako sa vám to podarilo. No a nakoniec, ako vždy, vám zaželám už iba dobrú chuť.